Orava. Ja sa tak teším, že som tu. Bavíte sa zatiaľ dobre? Lebo tuto tento predok je taký, že idú bomby, tam v strede idú, že niektorí sú takí, že... A tam úplne vzadu, tam na vás úplne nevidím, ale vidím, že akože moc sa to nehýbe, moc to ruky nezdvíha, takže kľudne sa uvoľnite, nemusíte sa hanbiť. Vôbec nevadí, že tu máte suseda a mamu vášho frajera. To je úplne v pohode. A práve preto chcem, aby ste opakovali po mne. Je to veľmi jednoduché. Poďte! No, ja už som tuto v okolí bola, ja viem, že vy to dáte a dávate oveľa ešte hlasnejšie, než ste mi teraz ukázali. Ja totiž to chcem, aby nás z tohto, sme na námestí, že? Aby nás z tohto námestia počuli fakt, že úplne všade až široko ďaleko. Takže budeme musieť trošičku pridať volium. Tak ešte raz, ale teraz by ste sa mohli zapojiť už všetci a úplne naplno. Poďte! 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 Wow! Tak toto bolo naozaj skvelé. Poďme ruky. Sme bez obáv, spolu máme veľkú moc. Iba ty a ja, ako deň